Nachádzame sa v výrobnom závode spoločnosti Knauf Insulation v Novej Bani. Knauf Insulation sa zaoberá výrobou izolačných materiálov prostredníctvom energeticky náročného procesu, kedy sa taví vulkanická hornina zvaná Čanič. Knauf Insulation je tým jedna zo spoločností, ktorá prispieva k energetickému zefektívneniu budov. Viac nám k zameraniu a cieľoch spoločnosti povie pán Marián Tkáč, riaditeľ závodu Knauf Insulation v Novej Bani. Závod tu stojí dlhé roky. Prvá izolačná vata sa tu začala vyrábať koncom 60. rokov, začiatkom 70. rokov minulého storočia. Vtedy bol zámer a cieľ trošku iný, ako je to dneska. Prispievame k znižovaniu dopadov klimatických zmien. To, že vyrábame izolácie, ktoré sa dávajú na fasády domov, nie len nových, ale aj tých starých, že je to materiál na zateplovanie, na strechy, ale aj na vnútorné ďalšie konštrukcie, tak tým činom šetríme energiu buď na vykurovanie, alebo na chladenie. To je náš príspevok na potlačenie dôsledkov klimatickej zmeny. A to je teda náš cieľ, naozaj ten najvyšší. Traja zamestnanci zo spoločnosti Knauf Insulation sa zapojili do projektu Young Energy Europe, ktorý pracovníkom ponúka vzdelávanie v oblasti úspory energií a motivuje ich k realizácii vlastných energeticky úsporných opatrení a projektov. Svojím projektom dokonca získali 3. miesto v hodnotení od komisie. Prezrate nám, aký projekt ste v rámci školenia Young Energy Europe navrhli? Tak v rámci školenia Young Energy Europe navrhli projekt, kde sme sa zaoberali odizolovaním taviacej zóny a chladiacej časti pojednice. Čo vás k vytvoreniu tohto projektu motivovalo? Použitie našej izolácie, našej kamennej vlny, ktorá má teplnú odolnosť do 650 stupňov do prostredia, kde je viac ako 1500 stupňov. No neviem, či potrebujeme lepšiu motiváciu a výzvu. Po zavedení tohto projektu sme sa pozerali na úspory z dvoch rôznych úrovní. Jedna sú finančné a jedna sú emisné. Úspory by boli okolo 150 tón koksu ročne, čo vo finančnom ukazovateli môže predstavovať až 50 000 eur. Čo sa týka redukcie emisí, tak tam sa pohybujeme na úrovni 470 tón CO2 ročne. Prečo ste sa zapojili do tohto projektu a čo vám toto školenie Young Energy Europe dalo? Mali sme veľmi dobrú referenciu od kolegu, ktorý absolvoval toto školenie a má za úmysel si budúci rok teda spraviť aj nejaké vyššie školenie u vás. A v podstate, ako bolo veľakrát spomenuté aj počas jednotlivých tých školení, ten odborný rast, čo môžeme potom aj iný pohľad na množstvo problematík, ktoré sa potýkame v dennom živote. Potom vzniká taká profesionálna slepota, že človek to nevníma, nereflektuje na to a dokáže sa ozaj tak vzdialene pozrieť znova na tie problémy, dostane iný pohľad a dokáže ich lepšie vyriešiť, a keby stále bol iba žil v tej svojej bubline. Tak to bolo jedno z tých hlavných pozitív. Ďakujem vám pekne za váš názor. A čo ste si možno tak zapamätali z tohto školenia, akoby jednu vec, keď by si mi mali povedať? Páčilo sa mi na tomto školení to, že nie len osnova, ktorú ste pripravili, páčili sa mi aj hostia, alebo teda školitelia, ktorých ste vybrali. Boli to inšpiratívni ľudia, ale čo oceňujem, je výber tých priestorov, ktoré ste spravili. Bolo tam kolo napríklad, alebo to bol Ein Park, čo bolo tiež inšpiratívne miesto. To veľmi rada počujem. Výrobný závod Knauf Insulation nám ukazuje, že inovácie a záväzok k udržateľnosti môžu ísť ruka v ruke. Zapojením sa do programu Young Energy Europe zamestnanci nielenže získajú cenné vedomosti v oblasti ochrany klímy, ale reálne prispievajú k tomu, že sa šetria zdroje našej planéty. Aj vy môžete byť súčasťou tejto zmeny. Pridajte sa k nám v budúcich ročníkoch programu Young Energy Europe a dokážte, že aj malé projekty, aj malé zmeny vo vašich výrobných procesoch, vo vašich každodenných starostiach dokážu mať veľký účinok na blaho celej našej planéty.